Železničné spojenie medzi Bratislavou a Viedňou sa významne zrýchli. A to vďaka modernizácii, ale najmä elektrifikácii železničnej trate medzi Devínskou Novou Vsou a rakúskym mestečkom Marchek. Začiatkom marca 2024 odozdali Železnice Slovenskej republiky stavenisko a tak sa mohla začať rekonštrukcia a elektrifikácia úseku dlhého 2381 metrov. Nachádzame sa na stanici v Devínskej Novej Vsi, odkiaľ začína elektrifikácia trate smer do Viedne cez Marchek. Je to veľmi zaujímavá informácia, na ktorú sme všetci dlho čakali, pretože táto elektrifikácia a obnova kolejí nám umožní oveľa rýchlejšie spojenie medzi Bratislavou a Viedňou. Je to veľmi podstatný projekt z rady projektov, ktoré v roku 2024 Železnice Slovenskej republiky odštartovali. V tomto roku by sme chceli urobiť investície zhruba za 500 miliónov eur do infraštruktúry, čo je pre Slovenskú republiku úplne zlomová investícia. Súčasťou projektu je elektrifikácia trate, zvýšenie rýchlosti z 80 na 120 km v tomto prípade, rekonštrukcia trate v dĺžke 2,3 km a rekonštrukcia mosta. Dielo zahŕňa elektrifikáciu jednokolajnej železničnej trate v traťovom úseku, nachádzajúcom sa medzi Bratislavou a Viedňou, vrátanie predelektrifikačných úprav a komplexnej rekonštrukcie trate, ako aj rekonštrukcie mostov. Cieľom projektu je zlepšiť cezhraničnú osobnú a nákladnú dopravu medzi Slovenskou a Rakúskou republikou, zvýšiť prevádzkovú rýchlosť trate, skrátiť cestovný čas, dosiahnuť lepšie parametre železničnej trate, zvýšiť frekvenciu spojenia, zrušiť obmedzenia pre dopravu na železničnom moste a znížiť tvorbu emisí, oxidu uhličitého a hluku zavedením elektrickej trakcie. Súčasťou rekonštrukcie je tento nádherný železničný viadukt z 19. storočia, ktorý preklenuje rieku Moravu a zároveň je aj mostom hraničným medzi Rakúskom a Slovenskom. S dĺžkou 474 metrov patril najdlhším vo vtedajšej rakúsko-uhorskej monarchii. 10 ročia počas železnej opony bol Marchekský viadukt jediným mostom spájajúcim Rakúsko a Slovensko. Až v roku 2005 bol otvorený cestný most medzi slovenskou obcou Moravský Svätý Ján a rakúskym Hohenau. Cieľom týchto rekonštrukcií je, aby sme dostali obyvateľov Slovenska, ale viac menej všeobecne obyvateľov do vlakov, aby boli vlaky rýchlejšie, komfortnejšie, aby nemeškali. Dobrou správou pre obyvateľov Bratislavského kraja je tiež, že prebieha modernizácia trate medzi Devínskou Novou Vsou a českou hranicou. Cieľom tej rekonštrukcie je samozrejme zvýšenie rýchlosti a hlavným cieľom je dostať čo najviac obyvateľov Slovenska do vlakov, pretože vlak je zelenou budúcnosťou Slovenska. Zásadnou modernizáciou prechádza aj trať medzi stanicami Marchek a Viedeň. Práce zahŕňajú elektrifikáciu 37-kilometrového úseku železnice, ako aj modernizáciu 7 staníc v Dolnom Rakúsku. Zaujímavosťou tejto trate je, že až 32,5 km je úplne rovná trať, čo z nej robí najdlhšiu rovnú trať v rakúskej železničnej sieti. Naozaj, ako by túto trať projektanti nakreslili pomocou pravítka. Dlhá rovná čiara. To umožňuje jazdu maximálnou rýchlosťou až 200 km za hodinu. Doteraz jednokolajná trať, na ktorej premávali dízlové rušne, sa stane dvojkolajnou, elektrifikovanou a vysokovýkonnou traťou. Po dokončení celého projektu tak na slovenskej, ako aj rakúskej strane bude cesta vlakom medzi Bratislavou a Viedňou cez Devínsku Novú Ves a Marchek trvať osobným vlakom 55 minút a expresom iba 40 minút.